Máme za sebou najrušnejší mesiac roka. V novembri evidujeme o 48% viac objednávok v porovnaní s októbrom a nárast konverzií takmer vo všetkých segmentoch. Ja som Zuzka a vy sledujete poslednú minútku s Dognetom v tomto roku. Black Friday týždeň priniesol obrat cez 3 milióny eur. Najúspešnejšia bola, rovnako ako minulý rok, Black Friday nedeľa s počtom konverzií 5700. Najobľúbenejšími darčekmi sú hračky a elektro. V segmente detský tovar a hry pozorujeme nárast konverzií o 97% a v segmente elektronika a svetla o 92%. Najviac nakupovalo v kampani Regio Jatek HU, ktorá sa umiestnila zároveň v rebríčku s Kokanom na 2. mieste a tomuto rebríčku kráľuje kampaň Tesla Electronics EU. Taktiež sa najviac nakupovalo v kampani Planeo.sk, pričom práve kampaň Planeo vám v novembri priniesla najvyššie zárobky. Blížia sa Vianoce a preto neprehliadnite kampaň Belúzia, ktorú nájdete na slovenskom, českom, maďarskom aj rumunskom trhu a ktorá ponúka široký výber vianočných stromčekov a dekorácií. V mene celého tímu vám prajem krásne sviatky a teším sa na vás v roku 2025.